po celom náročnom dni behania po ostrove sa opäť vraciame späť na ubytko toto bez mapy. Toto bez mapy. A ideme sa ešte kúpať na strečku z landingu. No nič, vozenie číslo 2 pokračuje, akurát sme sa boli nájsť. Bol tu strašný lejak, taký hodinu a pol, strašne lialo, záplavy a 2 hodiny na to nie je ani kvapka, nie je ani poznať, že pršalo. Takže ideme sa ešte voziť na skútre, teraz v noci to bude zaujímavé podľa mňa. A Dodi sa tiež teší na to, nie Dodi, teší sa na vozenie? Jo. Jo, Dodi sa tiež teší. Luky? Aj Luky sami nie. Hľadali sme, čo je ešte otvorené v týchto hodinách a našli sme Dinopark 4 km od Padonku. Takže ideme ho kúknúť a vyzerá to tu nejako takto. A máme tu našich rýchlikov, Hajliho a Dodiho. A prežili sme živí a zdraví! Vali horu! Tak už po skvelej jazde spokojní sme sa vrátili k hotelu. A ešte sme mali dotankovať nádrž do plna. A benzínku sme mali tak odhadom. Čo sme mali? Koľko benzínku? Nemali sme benzínku? 20 metrov. 20 metrov možno, takže ideme na skútroch. Vyšli sme z nášho ubytovania a tak 15-20 metrov sme prešli a odstavili nás policajti. A už sme boli v riti, lebo že policajtná stanica je blízko, že keď nezaplatím, no hovorili nám, že 5000 bátov, čo prepočte. To by sme koľko platili? To by sme platili veľa, ak svin. Koľko batov? Že 5000, keď budeme na policajnú. To riadne veľa. No to by sme platili koľko, fú. 150 eur. Strašne veľa, no, okolo 150 eur. Ale ukázali nám v ich papieroch, nám ukázali, že keď zaplatíme na mieste 1000 eur, že keď obídeme ich systém, 1000 batov, teda 1000 batov keď zaplatíme, takže pohode, tak na jeden skúter sme zaplatili 1000 batov, čo prepočí na jedného, keď sme to rozdelili 13 eur, takže pohode. Ale človeka by to nehnevalo, keby nás zastavia v strede jazdy, takže vôbec nás to nemrzí, lebo jazdu sme si užili, aj
do obeda a aj teraz nočné vozenie, takže sme boli veľmi spokojní. A prepočte to vyšlo na jeden skúter na celý deň pri náte okolo 3,40, čo je super cena, takže aj s tou pokutou to vyšlo málo. A Dody práve zjedol búdagy 3-krát štiplavé za koľko? Do 50 sekúnd a zajedol to štiplavými čipsami. Ako to hodnotíš? Zajtra bude pekný deň, nie? Na záchode. No tú pointu som zabudol, no však jasné, že nás zostavili preto, lebo sme nemali medzinárodný vodičák, ale sme to s Lukým zahrali skvele, že vôbec sme o tom netušili. My sa hrali na doby. Zahrali sme to super, takže nakoniec tá konečná pokuta nebola až taká extrémna. Veru tak. Ale ako to hodnotíš ty? Užili sme to, nie? Užili sme si to aj to, že nás zastavili policajti. Je vlastne zážitok, budeme na to spomienku, takže... No, celkom aj také fajn. veci sa dejú. Takže super, to hodnotíme aj tak. Ahojte, tak my tu už máme večer. Dneska som nejak extra nenatáčal, lebo sme boli len na pláži a na hotelovom bazéne. Nebolo ani veľmi čo natáčať. Jedine sme zazreli z strechy, keď išiel taký pochod. Ono to bolo ako každý hotel nejak robil reklamu svojmu hotelu a predvádzali kostýmy, pripomínalo to niečo ako karneval v Riu alebo niečo také, nechávam videa, toto môžete si pozrieť. A práve sa chystáme do mesta, takže tam ešte chceme niečo ochutnať, takže uvidíte, ako niečo ochutnávame ešte, čo sme chceli od začiatku, len sme to nejak nestihli, nebol čas na to, takže ešte sa na to. Hlawa Dodo! Hlawa Dodo! Tak hlavu a nášho Doda už poznajú aj tu, strašná halus. Hlawa Dodo! Tak peňaženka o niečo ľahšia, ale s tým sa musí rátať. Tak Luky sa rozhodol, že ide ochutnať škorpióna. Netvári sa 3-krát nadšene. Odrizni riadne. Aké sú prvé dojmy, Luky? Riadny hryzník, vieš. Tak rozhodli sme sa, že ochutnáme typické azijské ovocie durian a sme veľmi zvedaví, ako to bude chutiť. Ale jeme to vonku, lebo na hoteli, teda vo výťahu konkrétne, je prečiarknutý, je zákaz jedenia v hoteli. Asi budeme o chvíľku vedieť prečo. Môžeš to otvoriť. Môžeš to otvoriť. Také, čakal som to bude také výrazné. Taký divný smrad to má. To má ako cibula. No. Tak to vyzerá z čudnej konzistencii. Mňam. Nie je to zle, dobré to je. To je. Vonia to horšie ako to chutí. Takže hodnotíme to veľmi dobre. Na to, aké to má zlé recenzie, tak sme spokojní. Tak Luky mu zachutilo a dá si aj druhé kolo. Je to dobré. Dody stavil na klasiku. Ešte by sme opísali chuť toho durianu. My sme to prirovnali s Lukym, že to chutilo ako cibula s medom.
cesnakom a s banánom dokopy. Chutilo to príšerne, humus, fuj. Boli mu to pokazilo chuť pizze, no, takže tak, ale Strašne to je. môžem povedať, že sme to chutnali. Máme tu ďalší deň. Dneska som nenatáčal, lebo boli sme už na tej pláži, na ktorej sme boli, takže nič nejak extra nové. Aj tak sme stali o 12, takže dnes sme z toho veľmi nestihli, len si oddychli na pláži. A mám teraz pre vás prekvapenie, ak sa dostaneme tam, kde chceme, tak pozerajte ďalej. No už sa tu nachádzame. Kurva, to sú ženské. Nenatáčaj sa to pedofil. Až tým prekvapením som nemyslel tento stromček. Asi vyhral Dodo. Yeah, Dodi! Šnírkov! Pozdravujem ťa, Stanecko, ty by si tu bol ako doma. Ahoj, Sníka! Festival mal začať 21. No dnes je len 20. takže trochu sa asi uponáhľali, nerozumiem. Neviem, prečo sme sa rozhodli kľúčkovať medzi autami, ale halúzime sa trochu. Tak predposledný deň sme sa s Lukym rozhodli, že ideme na kerku. No, moja bude 10., ale Lukyho prvá. Je to tak, prvá moja kerka, teším sa, som zvedavý, dúfam, že to dobre dopadne a bude sa mi to páčiť. Takže Luky je plný očakávaní, ale aj ja, že ako toto bude u iného tatera ako môjho. Ideme na to. Idem na svoju prvú kerku, hádam to aj dobre. Takže moje prvé dojmy sú úplne super, veľmi sa mi to páči. Trochu to bolo, ale časom som si na to zvykol a s výsledkom som veľmi spokojný. Určite neskočím pri jednom tetovaní. Takže teraz na rade Hajny. Ja tu schodím ako do roboty. Andy, ty čo k tomu povieš? Ale šikovný. Pozdravujem môjho tatera Maťa. Ten mi povedal, že títo šikmáči sú šikovní, tak išiel som to skúsiť a spokojný som aj tých robotov, ktorú tu ukazuje, alebo má na obrazok. A títo šikmáči topto. Tak balenie môže vyzerať aj nejako takto, keď sa prepočítaš s vecmi, ktoré si kúpil. No. Nemá tam ešte všetko a už to nevychádza teraz. Ty sa ako vyjadríš sa mnou k tomu? Ja sa nevyjadrujem. Radšej to skipneš, čo? Úplne ako svet. Nevychádza, nevychádza. Musí vychádzať, aj musí. Ešte šlapky tam musím dať.
Veľa šťastia, no. No, poď. Dobre, sadnem na to, či? Počkaj, opatrne, lebo on je zlomený, tuto dole. Tak spredu sadnem, alebo čo? No, dobre, poďme, počkaj, najskôr toto. Ty to, drž. No. Druhú vyťahni. Počkaj, kto to na to tam je? Ja som kúkal, že čo to tam má. Ty... Sloval. Ja som kúkal, že čo... Andy, nebude o 2 kroky vpred. No. Boha, daj to sem, prosím ťa. Tak. Ahojte, tak už sme prišli do zimy, nachádzame sa vo Viedni, kde naša cesta končí. Prišli sme z 30 stupňového rozdielu, a sme chodili kratšie v tričkách a tu tam brzneme extrémna zima. Ďakujem vám, že ste video dokúkali až sem a budem veľmi rád, keď ma podporíte odberom a lajkom. Najbližší trip chystáme za Ďomkasonom, ktorého pozdravujem do tohto videa. Chystáme sa na jedno z najväčších futbalových derby, či už v Európe, ale aj celosvetovo by som povedal. Takže, ale viac vám už neprezradím, máte sa na čo tešiť.